Skloníme, pomodlíme sa. To svetlo Bože, čo svitlo slávnej noci, nech zažieri nám z Tvojej moci. A svetle tom nech deťmi vieme byť, pri jasliach stáť a Teba velebiť. Amen. Slova písma svätého si prečítame z 2. žalmu 1. až 4. veršu nasledovne. Prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti? Zoskupujú sa zemskí králi a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému. Spretrhajme ich okovy a zhoďme zo seba ich putá. Ten, ktorý býva v nebesiach, sa smeje. Pán sa im vysmieva. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia, milé sestry, drahí priatelia, i keď naša spoločnosť a celý svet prežíva neblahé časy, ba i trpké chvíle, zaťažené sú naše mysle vojnou v Ukrajine a na Blízkom východe s možnosťou, že sa rozšíria na celý svet. Predsa naša radosť z narodeného Spasiteľa nemôže byť narušená ako Božích detí. Kristus povedal, na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. My oslavujeme narodeného a pokojného kráľa uprostred nepokojného sveta. Aj v 2. žalme prvotná cirkev videla proroctvo o svojom kráľovi Ježišovi Kristovi. Keď sa Boží ľud raduje, v žalme vidíme, čo robia nepriatelia Boží. Preto žalm začína otázkou. Prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti? Zoskupujú sa zemskí králi a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazanému. Tu sa vyslovuje počudovanie nad ich konaním, ktoré je hodnotené ako zbytočné, prázdne a bezobsažné. Aj keď nejde o otvorenú zburu, čo nám prezrádza exegéza textu, ale ide o tiché mrmlanie a šepkanie tajných rozhovorov, predsa je to spoločná porada a výpočet nepriateľov evanjelia. Boh však na to reaguje pokojne. Smeje sa a jeho smiech vystupuje do výsmechu ku všetkým ľudským vyčínaniam. Hrniec sa chce merať s hrnčiarom. Stvorenstvo so stvoriteľom. Vo svojej milosti Boh chce človeku dať čas na milosť pokánia, chce nad ním sa poblúdením zmilovať. Keď sa však zasadne na súdnu stolicu, tak bude zle s priestupníkmi zákona. Súčasne sa otvára veriacím výhľad k poslednému súdu, ku ktorému zasadne baránok. Nakoniec sa smiech stupňuje a mení sa na hnev, ktorý raz predesí národy. Hospodin má zvrchovaný nárok na celú zem. Všetky ľudské snahy zvrhnúť ho z trónu sú márne. Ani dokonca vzbura vrcholiaca v ukrižovaní syna Dávidovho, kráľa kráľov, Hospodinovú vládu nemôže ohroziť. Kráľ kráľov kráľuje kráľom. Ježiš prišiel ako malé a bezmocné dieťa do tohoto sveta, ale za týmto bezbranným kráľom stojí mocný Hospodin. Hospodin prijíma kráľa, svojho jednorodeného syna, ktorý má právo žiadať si hocičo a Hospodin mu zasľubuje vládu nad celým svetom. Scéna dosahuje kozmické rozmery. Slovo, ktoré tu nachádzame dnes, znamená večnosť, ktorá je pre Boha trvalou prítomnosťou. Preto sú všetci pozvaní, aby konali rozumne, aby prišli k rozumu, aby stáli v službe Bohu a v podriadení sa jeho vôli. Boskávanie nôh panovníka ako prejav podriadenosti bolo v Oriente bežné. Podriadenosť je jediný možný únik pred Božím hnevom, ktorý môže rýchlo splanúť. Vianočné udalosti nám dávajú, milí bratia, sestry v Pánu, možnosť pochopiť Boží zámer so svetom, Božiu lásku k nám, ale i jeho spravodlivosť, kto nepríjme Božieho syna. Práve kresťanská zvesť o víťazstve skrieseného je súčasne i naplnenie prastarej nádeje Božieho ľudu vyjadrené práve v 2. žalme. Márne budú brojiť proti tebe, nepremôžu ťa. Amen. Pomodlíme sa.
svitla radosť nad radosti. Tiež sa vesel, ľudia Boží, pre tú milosť hojnú mnohú. Narodil sa nám Spasiteľ. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Amen.